Ahojte! Dnes vám z Meli predstavíme dve hry. Jednu už poznáte, je to Notička, nehnevaj sa, ktorá vyzerá takto. Má menší upgrade a hneď vám vysvetlím v čom. A jednu úplne novú stolnú hru pre deti a to je Hudobný had. Vyzerá takto. Tak, poďme na to. Hudobný had to je úplne nová stolná hra pre malých hudobníkov. No poďme sa pozrieť, čo všetko obsahuje. Takéto pravidlá hry, ktoré nájdete v obale. Tu je notička a... Hudobný had sa dá hrať s aplikáciou, čiže tu máme pravidlá hry pre aplikáciu a s kartičkami, ktoré môžete vidieť na boku. Táto hra obsahuje témy orientácia v husľovom a v basovom kľúči, predznamenania, stupnice a intervaly. Z každej z tejto témy nájdete otázku alebo úlohu. Už podľa toho, pre aký ročník, pre aký level chceme hrať, tak si učiteľ sám vyberie, ktoré otázky deťom poskytne, ktoré úlohy deťom poskytne, aby ich samozrejme zvládli. No a tieto kartičky sa premiešajú a ideme. Samozrejme, treba si dávať pozor na to, že otázky premiešavame spolu a úlohy premiešavame spolu. Na ploche máme políčka so symbolom úloh, to je ceruska, so symbolom otázky, to je otáznik. Ano. Podľa toho, kde vstúpime, tak podľa toho si vyberáme či už otázku alebo úlohu. Odpoveď alebo správne riešenie vždy nájdeme na druhej strane kartičky s tým, že sú tu aj pokyny, čo ďalej treba robiť. Potom tu ešte máme celkom zaujímavé políčko so symbolom smajlika. Toto políčko znamená, že deti si môžu dať medzi sebou úlohu alebo otázku, akú len chcú a nemusí sa vôbec týkať hudby. Napríklad prídem tam s panačikom a poviem kamarátovi, aby urobil 10 repov. Kľudne to môže urobiť. Alebo sa ho opýtam niečo, čo s hudbou vôbec nesúvisí. K tejto hre máme normálnu kocku. Pred začiatkom hádžeme 3-krát, keď hodím 6, môžem sa postaviť na štart, hádžem ešte raz a idem. Potom tu máme takéto symboly s notami, notovú osnovu s notami. Toto je skratka. Keď vstúpim na políčko s otáznikom, vyberem si otázku. Ak ju správne zodpoviem, môžem túto skratku použiť a prejsť cez mostík až o toľkoto políčok. Takže toto sa týka hudobného hada s kartičkami. Potom môžete vidieť, že tu máme aj QR kód. To znamená, že nemusíme vôbec používať tieto kartičky, ale oskenujem si tento QR kód svojim telefónom a na telefóne sa mi objaví aplikácia, ktorá vyzerá takto. V nej si nastavím, čo chcem s deťmi, z ktorého okruhu chcem, aby boli otázky a úlohy. Takže dáme si, čo ja viem, predznamenania, a môžeme si dať stupnice, áno, dáme, že OK. Potom si vybereme ročník, tu si nastavíme ročník, ktorý chceme, dáme si 3. A stlačíme políčko začať hru, počkáme, kým sa načíta. Podľa toho, kde vstúpim panáčikom, tak si vyberám buď úlohu alebo otázku. Môžeme si dať úlohu. Takto sa nám zobrazí úloha.
že čo máme urobiť. Všetko si preštudujeme, prejdeme si a tu dole môžeme vidieť, že je zobraziť správnu odpoveď. Áno, tu máme odpoveď s tým, že máme tu aj napísané, čo máme urobiť. Výhodou tejto aplikácie je, že obsahuje viac otázok a úloh, ako majú kartičky. A nemusíme používať ani kartičky, stačí si objednať, keď máte záujem, iba hernú plochu s QR kódom, s panáčikmi a s kockou. No a môžeme začať hrať. Ak vás hry zaujali, poteším sa v vašich predobjednávkach, totižto idú momentálne do výroby. Žiaľ, nebude ich veľa, bude naozaj iba zo pár kusov. Z notičky Nehnevaj sa bude zo pár kusov bude z hudobného hada s tým, že niektoré budú plochy mať QR kód, niektoré nebudú mať QR kód a budú s kartičkami. Iba píšte do komentára, o akú máte záujem. A ja vám ich zarezervujem a hneď ako budú hotové, tak vám dám vedieť a pošlem vám ich na vašu adresu, ktorú mi zadáte. Prajem vám veľmi pekný deň. Ak by ste mali nejaké otázky ešte ohľadom týchto hier, kľudne píšte. Ahojte!